Moderná, funkčná. Tranta plocha, pravidelný tvaroch bude tu presne za nami. Z nej vyčleníme ešte taký malý záhonček. Úžitková a relaxačná. V zadnej časti zahrady sa zeleninke úžasne darí. Vodný prvok umiestnime do akéhosi vyvýšeného záhona, vysokého maximálne tak 40 cm. Taká môže byť aj vaša. OK. Toto. Nová záhrada. V nedeľu o 15:40 na Jojke.